Výrok číslo 1. V detstve som rád jedol surovú cibuľu a mám ju rád aj dodnes. Alebo druhý výrok. Dnes už cibuľu nemôžem ani cítiť. Čo z toho je pravda? Prečo už dnes nemôžeš ani cítiť? S najväčšou pravdepodobnosťou si myslím, že sa mi to zhnusilo asi, ani neviem prečo, ja som tak asi len tak, neviem, možno sa mi nejak zmenili chute, alebo čo. Ale neviem, pamätám si, že moja babka raz, alebo teda istú chvíľu dávala často veľa dal cibulu, tak možno, že preto, že som toho mal tak veľa naraz, tak sa mi to nejako objedlo. Tak idem hádať. Podľa mňa máš surovú cibuľu rád aj dodnes. Už má krátke nohy a sklamem ťa, ale nemáš pravdu. Ja už dneska surovú cibuľu nemôžem ani cítiť. Moja dvojica výrokov. Nedokážem ísť len tak sám so sebou na kávu alebo do reštaurácie, vždy musím ísť s niekým. Nikdy neviem byť úplne sám. Alebo na dovolenke pri mori som bol naposledy pred 10 rokmi. Kam tak väčšinou chodívate na dovolenku najčastejšie? No, naposledy sme napríklad boli v Rajských Tepliciach, tu na Slovensku. Dobre, takže ak by sme brali do úvahy, že pravdivý je ten druhý výrok, tak za posledné roky sa skôr orientujete na také dovolenky len tuto po okolí na Slovensku, hej? Áno, áno. Takže nechodívate do iných krajín okolitých, ako je napríklad Česko alebo Poľsko? No, do Česka tam máme rodinu, takže niekedy k nej ideme. Ale takže teda k moru vyslovene tam nechodívate vôbec? Tam vôbec nie. A prečo vlastne ste prestali chodiť takto k moru? Ani neviem, že na to nemám nejaké vysvetlenie, ale chceli by sme sa tam po tých rokoch vrátiť niekam, že by sme sa išli pozrieť možno. A kde ste boli? Pamätáš si ten posledný raz, keď ste boli pri mori? Áno, naposledy sme boli v roku 2014 v lete pri mori v Chorvátsku. Aha. Dobre, tak keby som sa pozrel na ten prvý výrok. Chodíš často s niekým takto na kávu si sadnúť? Keď je na to nejaký čas, že sa dohodneme, tak rád idem. Prečo vlastne nevieš ísť sám, len tak si niekam sadnúť, čo ťa od toho odrádza? Možno sebavedomie. Takže si myslíš, že sa bude zdať akože ľuďom divné, keď si sadneš sám niekde do kaviarne? Hej. Dobre, ešte k tomu druhému výroku, k tomu moru, tak bol by si rád, keby ste išli opäť znovu pri more? Ale určite áno. Dobre, tak ja teda skúsim vyniesť svoje rozhodnutie. Ja by som sa priklonil k tomu, že pravda bude skôr ten druhý výrok. Že pred 10 rokmi som bol pri mori? Áno. Lož má krátke nohy a máš pravdu. Na kávu aj do reštaurácie pôjdem v pohode sám kedykoľvek, nerobí mi to problém, ale áno, na dovolenke pri mori sme boli naposledy pred 10 rokmi. Tak ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám dať odber, like a zdieľať toto video vašim blízkym.